troška zdechla, však to je tým pádom, že je troška dole kopcom. To som renovoval na filter palivový. Doteraz som nemal nejaký, ale som bohužiaľ musel dať skrz nádrží. Mám už dosť hrdzavenú. Ako vidíte, keď vidíte. A tak, babeta fachčí, jak má. Nemám čo vytknúť. Tuto pekné váh, príroda, Hlohovca, spadnutá voda. A ako vidíte, pekné veľké drevo, ako sa patrí, padnuté ve váhu. A tak. Aj. No nič. Ideme asi ďalej. A tak. Tak teda ideme ďalej. Obzreli sme to tu. Troška plynu treba. Na píske. Tak, toto ona by chcela. Ona sa nebude dusiť na malých otáčkach. Ona potrebuje vyššie. Nacúvame. Troška kocky povrch, ale babeta zvládne. Musíme ísť pomalšie, lebo držím v ľavej ruke mobil. A nedá sa to tak ľahko ovládať. Zadnú brzdu som tým pádom bol. Nemám zadnú brzdu, no. Zákrute, keby mi Vlado vybehol, není to bohvie čo. Ale vždycky tu nič nevybehlo, tak ani nevybehne. Nás. Teraz ideme urobiť jeden pekný kopec hore hrádzu, takým menším nadbehom, ani nie nadbehom.
ten kopec, čo Karhanová babeta nechcela zvládnuť. No, ale to budeme sa v druhom videu venovať tomu kopcu. Toto video len tak k jazde a jazdným vlastnostiam babety 210. Motor ešte troška už nezahriatý, musíme povoliť oný. Onobe. Tak, to je akurátne. Svetla nám ešte nesvietia. Výfuku som robil také menšie zmeny. Ona si aj troška už podinkála. To už ani nie je, to len ze začiatku. Bude ešte studená. Som si zlomil na kopcoch, ale to zarovnáme takto a hotovo. No tak sa končím, lúčim.